Čo kreslíš? Čo kreslíš? Emku si nakreslila? Ide Emka? Ukáž, kde si nakreslila. Ide. Tam si nakreslila? Aha. Emka kreslila? Áno. Sama? Aj Šušu kreslila? Áno. Poslúcha? Ukáča? Poslúcha. Dobre, moja Šušu. No vidíš, aká je poslušná ako ty. Emka ti píše. A čo píše? Emka. Nakresli vláčik. Ide. Ide. A vy, milé, poďte nasadať. Pôjdeme my do Nitry. Budeme tam. Raz, dva, tri. A Olianko? Oli. Ide vláčik. No. Kolo, okolo. Robíš kruh? Okolo, krúžime, tak. Čo robíš, balón? Áno. Aj balón. Povedz, ja kreslím balón. Balón. Tri? A koľko máš rokov? Ja. 2. Dobre, tak to ukáž. 2. Ja. A ako sa voláš? Emka. Strnísková? Áno. Povedz Strnísková. Tatíko. Tatínko Strnísko, no. A kto sa ešte volá Strnísková? Ugo. Strnísko Luky. Anka. Emka. Aj mamka sa volá? Áno. Emka. Hotovo? Áno. Pekné, no krásne. Čo kreslíš, Cucu? Zakýv mi do kamery. Ahoj. Pusu pošli. A povedz, ľúbim ťa. Ale mne, mamke, povedz. Haló, daj hore hlavičku a povedz, ľúbim ťa. Ľúbim ťa. A ja teba.